Ahoj, papa. Ťahaj ďalej. Ťahaj, neprestávaj. Chlapci. Vy dvaja ste sa v živote našli. Nie na mňa. Jasné. Ale celé to má dobrý dubbing. Bratislavský, víš, nie tie kokotiny. Nevadí, nech vedia. Mám vás rád. Lucia. Mám vás rád. Ja si pamätám. Si úplne svedomá. Ďakujem. Nechcem na margo veci celej situácie, že popiči odtiaľ. Pozri. Ale vieš čo, toto je aký život, tak sa odjebe, že? Pozri, géňa, dve géňa z východu. Ale počkaj, Potatranci, milujem Tatry. Ja milujem Tatry. Môžem vás poprosiť o jednu vec, nedávajte ho na Facebook. Ne, Moja ne. mama veľa pozerá na Ne. Facebook. Ne. Pozri, Maťko ešte aj fotí. Maťko, usmej sa na mňa. To je ono. Môžeme ísť do stredu jazera. Kam len chceš, ty môžeš ísť kam len chceš, ale vráť sa mi, prosím ťa. Vráť sa mi. Táto peťka znamená, Bože, jak sa volá tá svetová dievčina? Jak sa volá? Zabudol. Ľudská, ty nevieš o tom, že aká ty si vzácna, môžeš mať šťastku. Dajte mi pozor na kameru. Ale teraz vážne. Ja som spýtý, vieš. V podstate veci, A to tu? v podstate Robi, veci, daj mi pozor na kameru. Si super Filipko, chalán. starám sa. Nie, pozor. Počkaj, však to pokazíš Majovi, nerob. Majo! Rogor. Ja, dáš si